Biblické podcasty. 19. apríl. Luna sa nachádza v znamení barana. Baran je ohnivé znamenie a ovplyvňuje hlavu, oči a nos. Preto v dňoch barana sa vyhýbame operáciám, ktoré sa týkajú hlavy, oči a nosa. Z jedálnička vynecháme vypražané korenisté jedlá a kávu a naopak zaradíme obiloviny, listové šaláty, klíčky. Prospeje nám masáž hlavy. Keď máme čas, tak poďme do prírody. Luna je spojená s Chirónom, našim vnútorným liečiteľom, a preto máme veľkú šancu dať si svoj život do poriadku. Či už po tej psychickej stránke, alebo po tej fyzickej. Tak máme k tomu všetky predpoklady, tak neleňme a robme niečo. Pokiaľ si neviete rady, tak veľmi rada vám pomôžem a usmerním vás. Magické podcasty.